Mnohí odborníci pokladajú zdomácnenie zvierat za taký významný čin pre ľudstvo, akým je vynájdenie písma. Domáce zvieratá už celé tisícročia prinášajú ľuďom úžitok, potešenie, inšpiráciu i estetický zážitok. Chov zvierat nestratil svoj význam ani v dnešnej modernej dobe. Skôr naopak. Človek sa aj takýmto spôsobom približuje k prírode a navyše aktívne a užitočne využíva voľný čas. Pre budúcich chovateľov a chovateľov začiatočníkov ponúkame niekoľko drobných rád. Popri hrabavej hydine v dedinských či prímestských usadlostiach takmer nikdy nechýbala vodná hydina, husy a kačice. Každý chovateľ vodnej hydiny si kladie otázku, čo z toho? Úžitok alebo šport? Ak úžitok, tak je to mimoriadne chutné mäso, lahôdkový tuk, výborná pečeň a teplé perie. Ak šport, tak je to mimoriadna záľuba, získanie impozantných druhov a pestovanie dokonalého exteriérového vzhľadu. A odmena možno zlatá medaila z výstavy. Dnes sa zameriame na úžitkové plemená. Základom pre produkciu kačacieho mäsa sa stala v celosvetovom meradle pekínska kačica. Nemá veľké nároky a preto je vhodná do každých chovateľských podmienok. Pre chovateľov začiatočníkov je veľmi vhodná aj pyžmová kačica. Nemá nároky na vodnú plochu, je skromná a zachovala si inštinkt sedenia na vajciach. Počas chovateľskej praxe sa podarilo vyšľachtiť skutočne veľké množstvo vodnej hydiny, kačíc i husí. Veľmi dobré výsledky dosahujú chovatelia v Suchej nad Parnou, kde sa pokúšajú s úspechom vyšľachtiť nové, tzv. Suchovské plemeno husí. Našli sme tu veľmi mohutnú a impozantnú tuluskú hus, ako aj naše národné plemeno slovenskú bielu hus. Pre dobré chovné vlastnosti sa hodí pre drobnochovateľské účely. Tieto krásne exempláre husí a kačíc vyzerajú skôr ako športové plemená. Či sa dajú využiť aj pre hospodárske účely, o tom nám povie chovateľka týchto plemien Ivanka Žunková. Ruanská kačica je veľmi zaujímavá tým, že má pôvodnú farbu divú, ale sa veľmi rozlišuje hmotnosťou, veľkosťou od pôvodnej divej kačice, ktorú bežne vydávame. Zaujímavý chov ruanskej kačice je práve na to zameraný, že je veľmi dobré lahôdkové mäso a okrem tejto dobrej výťažnosti mäsovej a tukovej je kačica veľmi obdivovaná na výstavách. Na výstavách je obdivovaná preto, že dosahuje hmotnosti až 5 kg, ktorú nedosťahuje žiadna iná kačica okrem ruanskej kačice. Popri ruanských kačic som sa rozhodla chovať aj labutie husy šedé. Šedé som sa rozhodla preto chovať, lebo je to pôvodná farba v prírode vyskytujúca sa. Je to športový druh husí, sú veľmi hlučné, a miesto bežného gágania, ktoré poznáme u bežných husí, sa ozývajú trúbením. Či už sme sa rozhodli chovať také či onaké plemeno husí alebo kačíc, veľa základných povinností pre chovateľa je spoločných. Predovšetkým je to vhodný priestor. Dostatočne veľký výbeh s vodou doplňa vhodný prístrešok. Je to vlastne jednoduchá stavba, chránená pred nepohodou aspoň zo severnej a západnej strany. Znáškové hniezda sa umiestňujú po obvode prístrežku a ich počet závisí od počtu chovných jedincov. Tak ako iné druhy hydiny, aj vodná hydina vyžaduje osobitnú starostlivosť na správnu a výdatnú výživu.
Náklady na krmivá môže chovateľ znížiť využívaním prirodzených zdrojov, ako je pasenie husí alebo vodný zdroj s bohatým planktónom. Vodná hydina, podobne ako hrabavá, nemá zuby a prehltáva pomerne tvrdú potravu. Preto súčasťou prirodzenej potravy musia byť aj drobné kamienky, ktoré pri chove často musíme nahrádzať grytom. Ide o rozomletý vápenec alebo kremičítaný rôznych veľkostí, podľa toho, či krmíme dospelé jedince alebo mláďatá. Okrem spomínaných gurmanských pôžitkov, veľmi významným hospodárskym úžitkom, ktorý dáva vodná hydina, je perie. Najvýhodnejšie je perie husí, ktoré získavame najčastejšie podšklbávaním. Šklbeme viackrát do roka, čím získame perie kvalitnejšie ako zo zabitých kusov. Vrcholom chovateľskej vášne a cieľov je však získať perfektné, čistokrvné potomstvo. Na párenie, ktoré je prvým predpokladom rozmnožovania, musíme zvieratá pripraviť, aby sa mohli navzájom zblížiť. Pri kačiciach sa stretávame s dobrým priebehom párenia. Párenie husí a ťažkých plemien kačíc je trochu zložitejšie. Tieto plemená potrebujú okrem určitej výživy aj dostatočný priestranný výbeh a vodnú plochu. Tak ako je to pri všetkých typoch plemenitby, aj v tomto prípade je dôležitý výber najvhodnejších párov. Liahnutie prebieha podobne alebo s menšími odchýlkami ako u ostatných vtákov, včítane hrabavej hydiny. Môže prebiehať buď pod kôčkou, alebo v umelej liahni. Kľuvanie a liahnutie kačíc sa začína na 28. deň, husí asi na 30. deň. Zrod nového života je aj v tomto prípade impozantný. Mláďatá vodnej hydiny, podobne ako aj hrabavej, potrebujú pre úspešný vývoj teplo, svetlo, suchý odchovný priestor a dobrú výživu. Najvhodnejšia je navlhčená zmes, pripravená z preosiatých obilných šrotov, natvrdo uvareného a postrúhaného vajca a mladého zeleného krmiva. Pre vyvíjajúce sa mláďatá je vhodné dodať aj hroznový cukor, ktorý podporuje trávenie. Podľa veku pridávame väčší počet zeleného krmiva. Húsatá i káčatá musia mať stále dostatok pitnej vody. V osobitných nádobách im poskytujeme riečny piesok, neskôr štrk. Starostlivosť chovateľa priniesla nakoniec svoje ovocie vo forme krásneho, čistokrvného a užitočného potomstva. Zachovať, rozmnožovať a zveľaďovať chovateľské dedičstvo patrí k najvyšším prejavom kultúrnosti každého národa.